Takto moji zlatí, hej, všetci chceme mať veľké a pekné svaly vyrysované, ale myslím si, že za 30 dní to ozaj nebude. Keby ťa ale zaujímalo, ako ich môžeš vybudovať o niečo rýchlejšie, hej, tak mám tu pre teba niekoľko tipov, ktoré sú podložené najnovšími štúdiami. Skrátke, viacero štúdií naznačuje to, že skupiny ľudí, ktoré trénovali svaly od natiahnutej pozície do polovice tej dráhy pohybu, vybudovali viacej svalovej hmoty ako ľudia, ktorí používali iba tú druhú polovicu dráhy pohybu, teda od stredu až po totálne stiahnutie svalovej partie. Hej, aby ste to pochopili. Hej. Povedzme, že mám na znázornenie, máte človeka, ktorý cvičí bicepsy len takto. Od natiahnutého až do polovice. A potom máte človeka, ktorý ich cvičí takto. Hej, že len toto robí. Skupina ľudí, ktorí robili od spodnej pozície, čiže plne natiahnutý biceps, až do polovice, mali o mnoho vyšší nárast svalovej hmoty ako ľudia, ktorí cvičili tou druhou metódou. Preto sa dá viacej oplatiť zakopávanie v sede alebo napríklad dvíhanie váhy na triceps poza hlavu, ale to si ešte vysvetlíme. Hej. Čo pre nás tieto štúdie znamenajú a ako tieto poznatky vieme aplikovať v našom tréningu. V prvom rade si myslím, že by sme sa mali plne sústrediť na plnú dráhu pohybu. Hej, to znamená, že pokiaľ robíš nejaký cvik, tak buď si istý, že vykonávaš plnú dráhu pohybu. Hej, keď robíš bicepsy, ideš úplne dole a potom hore. Keď ideš z hyby, ideš úplne dole a potom hore. Všade sa proste odporúča plná dráha pohybu. Keď robíš predkopávanie, tak to položíš, hej, poriadne, aby si mal natiahnutý ten kvadriceps a potom ideš hore. Proste plná dráha pohybu, pretože v tej spodnej pozícii chceš, aby ten sval pracoval, pretože to je to, čo ti proste pomôže vybudovať tú svalovú hmotu efektívnejšie a rýchlejšie. Pri tom, ako budeš zapájať tú danú svalovú partiu, hej, v tej natiahnutej pozícii, daj si veľký pozor na to, aby si nevyužíval momentum, teda rýchlosť, hej, gravitáciu alebo nejakú inú pomocnú silu, ktorá ti pomôže k tomu, aby si proste z tej štartovnej pozície, kedy je sval natiahnutý, sa dostal do konečnej pozície, kedy je sval stiahnutý, hej, proste nevyužívaj momentum. Čo je momentum? Momentum je niečo, zase znázorním, hej, povedzme, akože je to trochu nebezpečné a neviem, prečo by to niekto robil, ale momentum je, keď si proste pomôžeš. Vieš, čo myslím? Že mám tú činku teraz pri stehne, hej, a že s tým tak hodím. Spravím toto s telom a už využívam momentum, proste využívam tam nejakú inú silu. My sa chceme sústrediť, ako som povedal, plná dráha pohybu, znamená, že od tejto pozície až sem, kedy to už ďalej ani nejde, a zase ideš dole. Hej? Buď si istý, že tú činku dvíha tá svalová partia, ktorú cvičíš a nie je nejaká iná sila. To znamená, že keď ideš od spodu, tak nehybeš ničím iným, iba tým bicepsom a sústredíš sa na to, aby ten biceps išiel. Teraz nehovorím, že musíš to robiť pomaly, aj keď pokiaľ vieš, že máš zlú techniku, tak si myslím, že by si to minimálne na 1-2 série mal pomaly skúsiť, aby si sa to proste naučil, ale potom ideš v podstate, poviem tak, že rýchlo, hej, ideálne je tak, že hore ideš rýchlo, tak aby si zapájal biceps a nepomáhal si nejakou rýchlosťou, nejakou inou silou a dole ideš pomaly, to púšťaš. Hej, plná dráha pohybu. A zase ideš hore, tak aby si zapájal biceps. Nerobíš to nejako ukrutne pomaly, hej, ale pomaly ideš dole. Hore sa snažíš ísť rýchlo, tak aby si zapájal ten biceps a nič iné. Rozumieme? Čiže keď sťahujete ten sval,
choďte rýchlejšie, pretože vy sa chcete dostať do toho bodu proste, kedy chcete ísť rýchlejšie a už nevládete. Viete čo myslím? No, ale ísť tak, aby ste zase zapájali ten sval. Musíte tam proste poznať tú rovnováhu. Nedopomáhajte si žiadnou inou silou, neháčte s telom, proste buďte pevní a idete ten biceps. Hej? Keby ste chceli viacej zapojiť sval v tej spodnej pozícii, čo napríklad ide, a ja využívam jednu techniku mám to fakt preložiť doslovne, ty kokos, budeme to volať, že bicepsové kučery, alebo ako to mám chápať. Kvôli tomu, aby sa mi podarilo zapojiť ten biceps lepšie v tej spodnej polohe, keď je viacej natiahnutý, využívam techniku, ale to iba pri tých posledných opakovaniach, ktorá vyzerá nejako takto. Keď už robím posledné opakovanie a pomaly nevládzem to dvíhať, tak sa snažím nakloniť ruku takto a potom z tejto pozície to ťahať hore. A ako náhle sa dostanem sem, tak tú ruku dám zase naspäť a už to dotiahnem. Robím to tak preto, lebo keď tú ruku trocha nakloním dopredu, tak vyviniem vyšší tlak. Proste vyššie mechanické napätie, proti ktorému musí ten biceps spracovať, a to robím pri tých posledných opakovaniach, keď už fakt, že to nejde, a keď robím úplne posledné, tak urobím takú vec, že takto si dám tie ruky a idem proti tomu, nevládzem ani chuj a potom už to položím proste. Tak to robím ja, neviem, môžete sa inšpirovať, hej, mne to podľa mňa dosť pomohlo a je to fakt taký ten vypínáčik. Dobrá alternatíva je aj to, a čo aj ja akože osobne robím, je, že to robím v sede. Hej, bicepsy cvičím v sede. Normálne si nakloním si lavičku, nakloním si len trocha dozadu, dám sem nejaký obrázok aj z fitka. Pointou tej lavičky je to, že vy ste trocha naklonení dozadu a váš biceps je proste vaša ruka smeruje s tou činkou kolmo na zem. Máte ten biceps lepšie natiahnutý, ako keby ste boli v stoji. Viete čo myslím? A zase keď sedíte a ste trocha naklonení, fakt že mierne, máte lavičku, máte ju naklonenú tak ako keby ste sedeli na stoličke, proste rovno. A stačí keď si ju nastavíte, že bude trocha naklonená dozadu. Hej, to musíte si vyskúšať, ako vám to sedí. A to isté aj pri tom sede. Keď potom budete dvíhať tie jednoručky na tie bicepsy pri tých posledných opakovaniach, skúste nakloniť tú ruku, keď pôjdete zo spodnej pozície, tak skúste nakloniť trochu dopredu, ale len tak, aby ste proste vyvinuli, proste pomohli tomu mechanickému napätiu, keď sa to snažíte z tej spodnej pozície dvíhať. Lebo čo vy spravíte je to, že nakloníte tú ruku, ale ten biceps ste ešte nepohli s ním, chápete? Čiže vy máte biceps stále natiahnutý, ale vyvinuli ste proste, ako by som tak povedal, ťažšie podmienky pre ten biceps, aby sa teda stiahol aj s tou činkou a teda tam pomôžete tomu mechanickému napätiu, o ktoré vám proste ide. Hej. Čiže myslím si, že toto vám naozaj pomôže. Hej, akože jasne dá sa to aplikovať aj inde, ale pri bicepsoch s touto technikou konkrétne som sa akože dosť vyhral. Vysvetlíme si aj, že kde sa to inde dá aplikovať a ktoré alternatívy cvikov existujú také, aby ste proste cvičili svaly hlavne v natiahnutej pozícii. Hej. To teraz samozrejme neznamená, že keď máme štúdiu, ktorá potvrdzuje to, že cvičiť svaly v natiahnutej pozícii, chápeme sa, alebo zapájať ich hlavne v tej natiahnutej pozícii, je to jediné, čo teraz budeme robiť. Hej. Napríklad máte taký výborný cvik ako hip thrust a to proste nebudeš vyraďovať, to je dobrý cvik na zadok. To teraz neznamená, že keď hip thrust je, že zapájaš to až ty stiahnuť, však viete čo myslím, ne? Proste idete, je to také, ako by som to povedal, vy ten zadok pri tom cviku ani poriadne nejako nenaťahujete, ale zapájate ho riadne, keď sa dostanete do tej finálnej pozície. Ale to teraz neznamená, že nebudeme robiť hip thrust, chápeš? Stačí podľa mňa prispôsobiť niekoľko cvikov v náš prospech a sme vybavení. Čo sa týka, som hovoril pri tých bicepsoch, že proste keď už fakt nevládzem, tak skúšam také tie polovičné opakovania. Robte to, pretože koniec koncov zase iba cvičíš sval od tej plne natiahnutej pozície do tej polovičnej a
A pokiaľ vládeš robiť také polovičné opakovania, tak podľa mňa sa to veľmi hodí. Treba to ale robiť len pri takých tých izolovaných bezpečných cvikoch. To nie sú mŕtve ťahy, to nie sú drepy, to není bench press, rozumieme sa? To sú proste také veci ako napríklad, poviem príklady, hej. Hodí sa to pri tých bicepsoch, čo som teraz vysvetlil, kedy proste fakt idete plnú dráhu pohybu a tie posledné opakovania si pomôžete tou rukou, že dáte dopredu, vyviniete proste vyššie napätie tam a robíte tie polovičné opakovania. Že fakt, že ešte tomu pomôžete a sťažíte si to ešte viacej. Čo sa týka tricepsov, hej, ja osobne robím tak, že idem na kladku, dám si ju do výšky pása, hej, a poza hlavu si ju vezmem do ruky a dvíham to v tejto pozícii takýmto štýlom. Hej, pretože keď máte triceps poza hlavu a ťahá vám niečo ruku takto dole, tak vtedy máte o mnoho lepšie natiahnutý ten triceps. Zase to robím aj tak, že keď už nevládzem, tak skúsim aspoň nejaké 2 polovičné opakovania, že iba potade toto dám a už ďalej to nejde, hej. A no robím túto variantu, pretože tam máte lepšie natiahnutý ten triceps, ako keď si chytíte, neviem ako sa volajú tie ručky, hej, a dvíhate to takýmto štýlom, že od tejto polohy až sem. Nehovorím, že to je zlý cvik, to absolútne. Myslím si proste, že tá alternatíva bude na základe tých štúdí lepšia. Ramená sú také diskutabilné, pokiaľ proste, ale neviem, ja keď si udržím peknú formu, hej, tak ramená, klasický cvik, ktorý všetci poznáme, takto dvíhaš, tak ja dvíham aj do tie posledné opakovania a možno, že nejaké 2-3 proste dvihnem iba takto, hej, a už to ďalej nejde a proste snažím sa to dostať viacej do zlyhania pomocou toho, hej, to je tiež taký cvik, pri ktorom by sa to dalo využiť, že teda budeš robiť tie posledné opakovania už len také polovičné do zlyhania. Zase dajte si pozor, aby ste nevyužívali nejakú inú silu, hej, používate len tie svaly, ktoré zapájate. A plnú dráhu pohybu. Takisto tlaky na lavičke, na naše hrudníky, hej. Tam tiež robím, že posledné 2 opakovania skúsim také polovičné. Tam sa to v pohode dá. Dajte si pozor, samozrejme, akože pri týchto cvikoch už treba techniku, ale je to rozhodne jeden z tých, kde môžete proste posledné 2 opakovania spraviť polovičné a no pomôžete si tým na základe týchto štúdií. A taký posledný, kde som to aplikoval, je predkopávanie, alebo však to je proste izolovaný cvik, hej, tam nemáš pomaly čo nejako porobiť. Proste si sadneš na dobre nastavený stroj na tvoju veľkosť a ideš úplne do zlyhania, plná dráha pohybu a keď už nevládzem, tak tam takisto proste od tej natiahnutej spodnej pozície skúsim ešte nejaké 2 opakovania, také polovičné, aj keď už nevládzem ani chuj, myslím si, že tam sa to jednoznačne hodí. Hej. Tieto, čo som vymenoval, podľa mňa tamto fakt môžeš aplikovať úplne do pohody, bez nejakých stresov. Hej. Pokiaľ máš dobrú techniku na ramena, dobrú techniku na tlaky na lavičke, určite vyskúšaj. Hej. Nevyraďujte kvalitné cviky, ktoré zapájajú svaly v zatiahnutej pozícii. Hej, to teraz, keď som povedal, že snažte sa zapájať svaly v natiahnutej pozícii, plná dráha pohybu a tieto veci. Neznamená, že si človek povie, že na dobrú prdel začne robiť len drepy a vyserie sa na hip thrust. Hej. Keď si vezmeš, tak aj ramena zapájaš hlavne v hornej pozícii väčšinu času. Preto je potom dobrá alternatíva cvičiť ramena na kladke a nie s jednoručkami. Takýmto štýlom môžeš dopomôcť svojim svalom k tomu, aby rástli o niečo efektívnejšie a rýchlejšie. Nebude to hneď, hej, svaly rastú dlho, to sú fakt, že roky, ale podľa mňa pokiaľ aplikuješ túto metódu, tak si jednoznačne dosť pomôžeš. Na záver, pokiaľ by si potreboval pomôcť s jedálničkom, s tréningom alebo s niečím iným, tak do popisu som ti hodil link na jeden formulár, ktorý sa volá Vision Fit. Keď mi tento formulár vyplníš a odošleš, tak ti bude zaslaný link na môj Calendly, kde si so mnou môžeš dohodnúť nejaké online stretnutie a ja sa ti pokúsim pomôcť najlepšie, ako budem vedieť a je to zadarmo, čiže nemáš čo stratiť. Svaly sa budujú roky, ale môžeš to robiť o niečo lepšie.